direct a pýtate sa ma, že prečo nosím copiky a parochne, že mám proste dobré vlasy a že vy na mojom mieste by ste chodili so svojimi vlasmi. Akože ďakujem v prvom rade, ale teda v druhom rade. Podľa mňa mi dajú za pravdu všetky baby, ktoré majú proste vlnité vlasy, alebo teda husté vlnité vlasy, alebo celkovo vlnité vlasy, alebo brčkavé vlasy, že tie vlasy proste keď umieš a proste namačkáš tie vlnky nejakým produktom, tak vyzerajú super v ten deň. Ale na druhý deň ráno sa zobudíš a máš na hlave jeden obrovský bordel. Takže proste vyzerajú tie vlasy super, ale nastajlované proste vyzerajú super ten jeden deň, ale potom už je to trošku komplikované a trošku problémové. Takže, a hlavne keď si napríklad svoje vlasy vyfajnujem na kepu, aby som ich mala rovné, tak ráno sa zobudím a mám ich okamžite vlnité.